Už choďte. Ajde, hop. Kde máte tým? Dávaj, Aňo! Ahoj. Ahoj. Poď. Poď, Bajo, poď. Kde si nehal ostatných? Poď. Poď, Peťo, hop. Či to čísla majú, tak som to neviem, že kto to je. Poď. Poď, toto je už hnusný. No, toto je už. Nie, 16, to nie Miro. Toto je ono. Poď, Andrej, poď, to je ono. Poď, Andrej, poď. Poď. Poď za tebou. Výborne. Poď, to je ono. A kopni nohu dopredu. Výborne. Rob ešte. Vyslovene silovitý ten. Poď, rob mi. Poďme, Mirco, poď. To je ono. A hop. Toto neviem ani kto je. To je zo Štrbského, sa mi zdá. Chlapcov sa podriastal, už som s tým nemal. To je Fero, nie? Poď. Nociar, áno. Pome, babi. A hej, hop. Poď ešte, poď. Za chvíľu finiš, ideme do toho. Poď, to je ono. A ideme. A hop. Skús. A naskoč si, a hop. A kopnúť. Kopni nohu, hop. Čo si uvažoval aj na Ruska ísť? Lebo Ondrej, toto majú... Ja som zo začiatku aj, že to bude dobre a ja som to učil. Buď na bicykel, ale zo párkrát na kolesa. Ja tiež, že ma bolí koleno, tak neprebieha na nohám. Keď je kúpať pomaly, to nemôžem, lebo mám problém. Trošku sa pripravil, ale človek nejakú kondičku si udržal. Nie, že padnú do nuly. Takže nech sa to vylepší. No. Poď, Ľudská, to je ono. Tretia, výborne. Super. To je ono. Tak, a riadne dýchať. Poď. Ešte nejakých 200 metrov, 250 asi v cieli. Či vlastne možno aj viac. Dobre, ahoj. Išla aj trošku forma hore. To ľudské, ona bola veľmi zlá. Kde ona má nožiska vysoká, je neskutočne.